Dobrý večer, je tuším 25.12.2020, o 8.00, ešte som nemal oplátky, lebo som vedel, tak čakám chvíľu. No čo by som vám povedal, akože čím som bližšie tu k tomuto vašemu svetu, tak som dementnejší a čím som bližšie k vašej psychiatrii, som najdementnejší. Tak si to preto takto od teraz budem nahrávať a pustím to pani doktorke. Niečo by som vám sa povedal o tom, ako niekoho ovládajú mimozemšťania a neovláda niekto možno zvieratá. Ale tie biele inteligentné plyny, tak k tomu akože postihnuté javmi, kozmicko-inteligentnými plynmi v ich určených skúsenostiach, niečo na tom bude, akože tie biele plyny, oni vám spôsobujú človeče choroby. Duševné, onkologické, teda karcio. No, za demencia došla. Tieto biele plyny, asi pach to robí, no ten pach. Ako, vy čo máte ten pach, viem, že držíte pokope satanisti, čo máte ten pach, čo nám je identický s prírodou, nie ste dobrí ľudia. A tým bielým plynom, ono dobrým ľuďom, niektorým, napríklad aj mniške, povedala, že jej chodil mráz po chrbte, no tam neviem jaký, ale určite chodil. Takže tieto biele plyny, ja mám zimomrávky v očiach, ako telepatia nefunguje, ako nie je to možné, že by sa to telepaticky presúvalo. Podľa mňa je, lebo že teda keď to vidím v jednom oku, potom to prejde do druhého. A keď to dojde medzi vás aj vám, to vás to naočkuje. Ja nechápem, akože prečo to nechápete. Že čo to je nepochopiteľné, alebo ja neviem, prečo to nestravíte. Snažia sa prechádzať, oné hľadajú chorvátske rasy a české a všelijaké južanské, čo nezapáchajú, tak skúšajú prechádzať Rusy. Ja nemám nič proti Rusom, ale ako proti čudným Rusom som zaujatý.